Je veľmi dôležité si uvedomiť, že Kunsthalle je jeden z najväčších investičných projektov, aké tu vôbec boli. Kedy? Po dokončení tejto stavby a po rekonštrukcii, ktorá je naozaj mimoriadne rozsiahla, bude mať táto budova skutočne európsky význam. To je naozaj potrebné si uvedomiť a preto by sme chceli aj poprosiť Košičanov, aby mali strpenie s týmito prácami, ktoré tam prebiehajú, ktoré sú nevyhnutné pri tak rozsiahlom projekte. To sa týka aj odstavení jedného jazdného pruhu, samozrejme aj zvýšenej prašnosti, pretože tam naozaj chodia ťažké mechanizmy, je to jediná prístupová cesta, z ktorej sa dá realizovať táto úprava. Kedy sa očakáva, že by mohol byť pruh opäť sprístupnený a sprejazdnený? Predpokladáme, že práce skončia v prvej polovici tohto roka. Kedy bude presne sprejaznený tento pruh, vám v tejto chvíli neviem povedať, ale samozrejme stavebná firma, ktorá to realizuje, robí všetko preto, aby tieto práce prebehli čo najrýchlejšie.